Asi není od věci nebo neznámo, že Slováci jsou s eurem spokojení. Ale u nás v Česku se pořád lidi bojí. Myslíte si, že mezi Českem a Slovenskem existuje nějaký tak zásadní rozdíl, který by zapříčinil to, že Slovensko má s eurem pozitivní zkušenosti a Česko by mělo negativní? Nevím o takom rozdíle. Naozaj jsme mimořádně podobné štáty, tak samozřejmě nějakou historiou, mentalitou, ale dovolím si tvrdit, že aj ekonomikou, možno nie úplně identickými štruktúrami ekonomiky, ale je to velmi podobné. Já jsem přesvědčený, a to tiež bez toho, aby som chcel ísť veľmi do hĺbky a nejakým spôsobom analyzovať českú politickú scénu, ktorú až tak nerozumiem, ale myslím si, že v Českej republike na rozdiel od Slovenska bola táto téma podľa môjho názoru nešťastne, ale bola podstatne viac spolitizovaná, než by to zaslúžilo. Na Slovensku to bola od začiatku téma, ktorá bola ekonomická. Začala ju u nás Národná banka Slovenska, tá otvorila vôbec diskusiu. Diskutovali s celým radom podnikateľských zväzov, asociácií, združení. Robili sa veľmi významné a naozaj mimoriadne kvalitné štúdie, dotazníky medzi veľkými zamestnávateľmi, medzi malými, z ktorých jednoznačne vyplynulo, že euro pre takú malú otvorenú ekonomiku, ako aj na Slovensku, v Čechách možno nie je až tak malá, ale podľa mňa je otvorená podobne, prináša euro podstatne viac výhod než nevýhod.